Hodonínsky štadión u Červených domkov sa vo štvrtok 25. mája stal dejiskom tradičného futbalového turnaja Mestskej polície Hodonín. Na súťaž prijali pozvanie okrem domácich aj mestskí policajti z Holíča, Skalice, Trnavy a Bohumína. Futbalové súperenie policajtov si nenechal újsť ani bývalý tréner František Komňacký, ligový víťaz s Ostravou a Ružomberkom, ktorý pôsobil naposledy práve v Hodoníne. Holíčania v celkovom poradí napokon obsadili predposledné miesto pred Bohumínom. Na treťom mieste sa umiestnila Trnava, strieborná pozícia patrila domácim usporiadateľom z Hodonína a pohár starostu si odnieslo mužstvo Skalice, vedené bývalým známym ligovým kanonierom Pavlom Masarykom, ktorý si prevzal aj cenu za najlepšieho strelca, vďaka jeho 9 gólom. Za najlepšieho brankára bol vyhlásený Andrej Potočný z Trnavy a najlepším hráčom celého turnaja sa stal Tomáš Zelinka z Hodonína.